Objednala som si tieto nátačky, ktoré vidím po celom internete, aby som zistila, či fungujú, no a toto je výsledok, ktorý som docielila cez noc. Vlasy jednoducho na nátačku namotáte, má vlastne taký štrukturovaný povrch, aby vám tie vlasy dobre držali a nešmykali sa. No a počas noci budete k týmto nátačkám potrebovať takúto saténovú šatku, ktorou vlasy previažete a teraz ju môžete získať dokonca v 62% zľave iba do konca mesiaca. No a čo je najlepšie, že tieto nátačky vôbec netlačia behom spánku, tým, že ich máte vlastne takto po hlave. Takže keď spíte na boku, tak je to fakt super, lebo vás to proste vôbec netlačí a ráno sa zobudíte s takýmito krásnymi vlasmi. Najlepšie tento set funguje, ak už máte dopredu trebárs vyfenované vlasy alebo prípadne jemne natočené, aby vám vlastne predĺžili výsledok tohto vášho účesu a vždy ich používate vlastne takto cez noc až do ďalšieho umytia, takže minimalizujete používanie tepla na vaše vlasy, aby boli krásne a lesklé. Pokiaľ máte nejaké jemnejšie vlasy alebo vám ťažšie držia vlny, tak určite použite aj prípravky na vlasy, nejaké tužidlo alebo produkty na lepšie držanie vln, ale zároveň dajte pozor, aby ste ten vlas príliš nezaťažili, aby vám to vlastne počas toho dňa takto krásne vydržalo. Dajte mi vedieť do komentára, čo si myslíte, ja som s výsledkom naozaj veľmi spokojná, tie vlasy vyzerajú krásne a ja som pripravená na svoj deň.